Na začiatok by som rada povedala, že nie som cukrár, ukážem vám, ako som to robila ja. Na celú tortu mi vyšiel jeden sendvič. Ak by som tortu robila druhýkrát, natrela by som sendvič z obidvoch strán. Torta by bola vláčnejšia. Dôležité je vždy inak položiť ráfik, aby sa torta nerozpadala. Druhé poschodie som natrela vajíčkovou pomazánkou. Pri tretej vrstve som vykrojila spodnú časť z väčšieho kusu.
Poukladala som papriky a paradajky. Pri poslednej vrstve som vykrojila spodnú časť aj vrchnú časť z jedného kusu, aby torta dobre držala. Tortu som ponatierala z vrchu aj z bočných strán. Snažila som sa ju čím najlepšie uhladiť. Naniesla som ešte jednu vrstvu a zase som uhladila. Airbrush som skúšala prvýkrát, videá ako robiť s airbrushom som si pozerala až po natočení tohto videa, aby ma to nejako neovplyvnilo. Začala som striekať vo veľkej vzdialenosti, farba sa dosť rýchlo minela, z čoho som bola prekvapená. Na kréme rovnako ako na marcipáne bola vidieť každá nerovnosť, ktorú som nemala uhladenú. Skúšala som striekať airbrushom aj bližšie, ale potom mi to nanášalo veľké množstvo farby a robilo mi to čmuhy.
niesla som zhruba dve vrstvy. Večer som ešte videla flaky, ale na druhý deň torta vyzerala o niečo lepšie. Zrejme tým, že bola odležaná, tá farba sa nejak rozpila v chladničke. Na sladkú tortu som takisto použila 4 korpusy, čiže 4 vrstvy. Potrela som džemom, aby bol korpus vláčný, naniesla krém a posypala nektarinkami. Takisto sladkú tortu som oceľu obtrela krémom. Dala som ju stuhnúť do chladničky a ešte raz som vyrovnala krémom. Potiahla som marcipánovou hmotou, ako potiahnuť tortu nájdete v mojich predchádzajúcich videách. Snažila som sa ju dokonale uhladiť, na vrchu mi zostala však jedna ryha, ktorá potom bola vidieť, keď som tortu nastriekala airbrushom, takže povrch musí byť úplne dokonalý, aby torta bola pekná po nastriekaní.
rozdiel v nanášaní airbrushu na krém alebo na poťahovú hmotu som nevidela skoro žiadny. Podstatné je, aby povrch bol dokonale hladký. Skoro vo všetkých videách, ktoré som neskôr pozrela, ukazovali, že sa má striekať airbrush z ľava do prava a naspäť. Išlo mi to automaticky, takže si myslím, že to budete robiť takisto. Spomínaná rýha sa po nastriekaní zvýraznila veľmi. Ešte musím vymysleť, ako striekať tortu až po spodok, tak aby som nezastriekala aj celú tácku. Keď som sa snažila tácku utierať, utrela som si aj kúsok torty. Aj marcipánová torta na druhý deň vyzerala lepšie. Ďakujem za pozornosť. Ak sa vám naše videá páčia, prihláste sa k nám na odber.